Najprv sa pohodlne uložte. Zaujmite takú polohu, aby vás nikde nič netlačilo ani netiesnilo. Aby bolo možné uzavrieť sa na chvíľu do seba a odpútať sa od všetkého, čo dolieha zvonku a prináša problémy. Od všetkého, čo vo vás vyvoláva nepokoj a starosti. O chvíľu nebude pre vás existovať nič, okrem pocitu telesnej a duševnej pohody, okrem pocitu bezpečia a istoty. Hlavne, aby sa vám dnes dobre dýchalo. Dýchanie je najdôležitejšou vecou pri každom uvoľňovaní. Ak máte niekde pevnejšie pásky alebo gumy v páse, povoľte ich, pretože by mohli pôsobiť na vás rušivo. V každom prípade by malo byť vaše ležanie alebo sedenie pohodlné. Veľmi pohodlné. Hlavu máte príjemne opretú a nohy ani ruky nie sú prekrížené. Ak sedíte, chodidlá spočívajú celou plochou na podlahe, ruky sú opreté pohodlne o operadlá kresla alebo i voľne ležia na stehnách, ale tak, aby sa vzájomne nedotýkali. Ak ležíte, tak nie na boku, ale na chrbáte a tak, aby ste hlavu mali v jednej osi alebo línii s ostatným telom. Nohy trochu roznožte a uvoľnite ich, aby chodidlá mohli smerovať voľne do strán, od seba. Ruky spočívajú s mierne ohnutými lakťami pozdĺž tela, tela sa však nedotýkajú. Dlane sú obrátené k zemi, prsty nie sú vystreté, ale prirodzene uvoľnené. U silnejších ľudí môžu byť dlane otočené aj hore. Jednoducho majte ruky tak, ako je komu príjemné. Oči si nechajte spočiatku otvorené, po chvíli, keď sa lepšie uvoľníte, zatvoria sa vám samé. Pretože jedným z hlavných cieľov kurzu je pomôcť nášmu telu, aby sa naučilo uvoľniť na vnútorný pokyn, na vlastný myšlienkový príkaz, začneme rovnako ako v prvých dvoch lekciách a ako ste začínali i pri cvičeniach doma. Teda úplne stereotypne. Možno už i celkom mimovoľne porovnajte svalové napätie so svalovým uvoľnením. Urobíme spoločne jednoduchý cvik s počítaním na 3 doby. Raz, nadýchnite sa hlbšie ako zvyčajne až dole do brucha a predpašte ruky. 2, zadržte dých a zovrite ruky do pestí. 3, ráznejšie vydýchnite a puste ruky voľným pádom na stehná alebo na lôžko, na ktorom odpočívate. Zopakujeme si tento cvik ešte raz s tým rozdielom, že v druhej dobe pridáme k zovretým rukám ešte malú grimasu na tvári. Zovrite prosím pery, zošpúľte ich a jazykom potlačte na zuby zozadu.
Ak vám to dovoluje poloha, pokúste sa v druhej dobe skrčiť na tých niekoľko sekúnd i prsty na oboch nohách. Vyskúšajte si to. Zhlboka sa nadýchnite a predpašte. Raz. Zadržte dých, zovrite ruky, zošpúľte pery a skrčte prsty na nohách. Dva. Tri. Vydýchnite. Ruky nechajte voľne padnúť, uvoľnite nohy a tvár, ako by vás po nej niekto blízky pohladil. Sami badáte, že s takýmto pomerne jednoduchým cvikom je spojené príjemné uvoľnenie. Snažte sa ho vnímať a vychutnávať. Váš dých sa pritom postupne utišuje, stáva sa pokojnejším a rovnomernejším. Darí sa vám postupne odpútavať od zážitkov dnešného dňa a odovzdávať sa zážitku pohody, pocitom istoty a bezpečia. S každým výdychom sa tento pocit prehlbuje a vy teraz už vnímate len hudbu, ktorá vás obklopuje, hlas, ktorý vás vedie a inšpiruje vašu predstavivosť. Dýchate prirodzene, celkom uvoľnenie. Váš dých akoby splýval so znejúcou hudbou. Hudba vyplňa priestor vôkol vás, uľahčuje uvoľnenie a vy máte pocit, že ju dokážete vnímať celým telom. Je to zvláštny a zároveň krásny pocit harmónie a súzvuku so svetom, ktorý nás obklopuje. Spoločne sa teraz pokúsime ešte väčšmi rozvinúť uvoľnenie a prehlbiť váš odpočinok. Už teraz badáte, ako vám so šíriacím pocitom uvoľnenia celkom mimovoľne oťažievajú a oteplievajú ruky a nohy. Rozpamätajte sa, ako ste pri prvých stretnutiach len postupne objavovali tieto pocity a dnes poznávate, že si ich dokážete vyvolať nielen o mnoho rýchlejšie, ale že sú aj výraznejšie. Badáte, ako sa pri každom výdychu šíri teplá tiaž. Z vášho vnútra do rúk a do nôh. Pri každom výdychu. Najskôr do ramien a do stehien, do lakťov a do kolien, do dlaní a do chodidiel. Obe vaše ruky a nohy sú ťažké a teplé. Ťažké a teplé. Celé telo je ťažké a teplé. Teplá tiaž v celom tele.
teplá ti až v celom těle. Dýchate pokojným a pravidelným dychom. Vdychujete a vydychujete len nosom. Nádych je tichý, prirodzený a taký istý je aj váš výdych. Vydychujete a uvoľňujete sa. Vydychujete a uvoľňujete sa. Stále väčšmi a väčšmi. Cítite uvoľnenie svalov rúk, nôh, trupu. Uvoľnené sú všetky svaly na krku i na tvári. Viečka sú pokojné a ťažké. Postupne sa stále väčšmi uvoľňujete. Každým výdychom váš pokoj mohutnie, ako by sa vlny zotavujúceho uvoľnenia rozlievali s každým výdychom jedna za druhou po celom tele, jedna za druhou po celom těle. Soustředujete se na myšlienku, moje dýchanie je celkom pokojné. Sledujete ho, ale neovplyvňujete. Sledujete, ako vám to samé príjemne dýcha. Za každým, keď vydýchnete, cítite, že nebadane klesáte do hlbokého pocitu uvoľnenia, hlbšie a hlbšie, do pokojného, krásneho a príjemného stavu, v ktorom pocítite úctu i obdiv k životu, ukrytom i v dýchaní svojho vlastného tela. Náš život dýchaním začína. Otvorme sa tomuto zákonu a načúvajme vnútornému hlasu, ktorý nám iste čosi našepkáva. Čím hlbšie klesáte, tým výraznejšie si hlas svojho tela uvedomujete. Za každým, keď vydýchnete, cítite, že nebadane klesáte do pokojného, krásneho a príjemného stavu úplného odpútania sa od všetkého vôkol. Čím hlbšie klesáte, tým jasnejšie tento hlas vnímate.
Teraz pokračujte sami tak, že na malú chvíľu klesnete čo najhlbšie. Cítite hlboký pokoj. Započúvajte sa ešte raz do svojho dýchania a všimnite si, že je v ňom vždy istý moment ľahkosti, prirodzená slasť, bežne nepozorovateľná a nepatrná, ale nevyhnutne spojená s plnením tej najobyčajnejšej funkcie nášho tela, s dýchaním. Dýchate ľahúčko a príjemne. V hrudi pociťujete ľahkosť, celý váš hrudník je voľný, slobodný. Vo svojej predstavivosti sa prenesme teraz celkom zľahka napríklad na letnú horskú lúku alebo nám blízke, dobre známe miesto v horách, kde takto odpočívame a ticho počúvame šum prírody. Pred očami sa nám vynára skutočný les alebo scenéria blízkych hôr, strácajúcich sa v horizonte. A vy si možno všimnete i také detaily okolitej prírody, ktoré pri bežnom, trochu povrchnom stretnutí s ňou nemusíme vždy postrehnúť. Možno vás zaujme jeden jediný kvet na lúke. Možno motýľ, šum listov stromov, možno kôra ich kmeňov. Či trpezlivá, tichá a poctivá práca na blízkom ravenisku, ktorého každý obyvateľ presne pozná svoje miesto i cieľ svojej púte. Vychutnávate túto hru s predstavami prírody a pritom cítite, ako vdychujete príjemne svieži, čistý, kyslíkom presýtený, zdravý horský vzduch. Vdychujete a vydychujete len nosom. Ako by ste každým nádychom vdychovali zdravie a všetko, čo vás oslabuje, vydychovali. Zreteľne cítite, ako sa vaše telo i duša stávajú pri každom vdychu zdravšími a silnejšími. Uchovajte, zapamätajte si tento obraz čo najdlhšie. Stále uvoľnene dýchate. Zreteľne cítite, ako sa vaše telo chce očistiť, zotaviť a ďalej každým výdychom upevňovať svoju životnú silu. Všetkého, čo mu v tom bráni, sa postupne zbavuje.
i v závěre dnešného cvičenia zrušíme pocit tiaže, zatiaľčo pocit tepla, telesnej a duševnej pohody pretrvá dlhší čas i po skončení cvičenia. Teraz zamerajte svoju pozornosť, ako by to bol lúč, ktorý vyžaruje z vašej mysle, z vášho vedomia, najskôr na dolné končatiny. Ako by ste sústredenejšou pozornosťou osvetlili svoje chodidlá, členky a badáte, že sa pocitia, že postupne stráca i z oboch lítok, z kolien, oboch stehien, ako by sa premieňal v nejaké fluidum mimo vášho tela. Obe vaše nohy sa stávajú ľahšími, až budú na konci cvičenia rovnako ľahké, ako boli na začiatku. Svalstvo na nohách je vláčne, mekké, uvoľnené. A napriek tomu, že v týchto hodinách zvyčajne už pociťujete v nohách únavu z celodenného pohybu a chôdze, cítite v nohách energiu, pružnosť a chuť k ďalšiemu pohybu. Lúč vnútornej pozornosti zamerajte teraz na dlane rúk, z ktorých sa pod vplyvom vašej sústredenej pozornosti pocit tiaže rovnako stráca. Postupne najprv z dlaní, zápestí, predlaktí, lakťou a ramien. Obe vaše ruky, obe nohy, celé telo je teraz už rovnako ľahké, ako bolo na začiatku cvičenia. Celé telo je príjemne uvoľnené. Uvoľnené. Cítite sa svieži a dokonale odpočinutý. Rovnako sa budete cítiť i po skončení cvičenia. Zmocňuje sa vás príjemný pocit sebadôvery a vedomie pevného vnútorného kľudu. Viete, že tento stav zotrvá i po skončení cvičenia, že dokážete vo vhodnom okamihu správne využiť dnes vyslovené myšlienky a získané skúsenosti. Uvedomujete si, že ak si dokážete nájsť čas pre tento spôsob odpočinku, budú výsledky vašich predsavzatí lepšie a výraznejšie. Až napočítam do troch, naše dnešné relaxačné cvičenie sa skončí. Raz, zhlboka sa nadýchnite a svižnejšie vydýchnite. Môžete to zopakovať ešte raz. Pomalý nádych a rýchlejší výdych. Dva, pomaly sa vám otvárajú oči. Tri, dnešné relaxačné cvičenie sa skončilo. Ak to dokážete, tak sa postavte, skrčte obe ruky a vystrite ich, ako by ste z nich chceli striasť vodu. A môžete urobiť i pár drepov s miernym výskokom.